Milí Slováci, drahí priatelia, kto ma pozná vie, že som sa vždy postavila na stranu slabších a tých, ktorí boli v núdzi a potrebovali pomoc. Bola som vychovávaná v duchu, že veľkosť človeka je v pokore, láske a v jeho snahe pomáhať slabším. Cit pre trpiacich a chorých ma priviedol na cestu opatrovania. Už 23 rokov pracujem ako opatrovateľka v Rakúsku. Prežila som za ten čas nieraz ťažké chvíle, ako väčšina mojich kolegyň. Práca 24-hodinovej opatrovateľky v zahraničí je psychicky náročná, často únavná podľa stavu pacienta, prístupu príbuzných a rodiny. Preto najmä zo začiatku som mnohým opatrovateľkám pomáhala po všetkých stránkach. Týmto chcem vzdať poklonu a vďačnosť všetkým našim opatrovateľkám a opatrovateľom po celom svete. Posielam jedno veľké objatie. Chcem, aby si naši politici uvedomili, že chyby v riadení štátu sa odzrkadlili na živote našich rodín, výchove detí a psychickej záťaži žien, ktoré boli nútené dať sa na túto cestu, aby vyživili rodiny. Nedávno nás viaceré pobúrilo video pani Anny Laurinec-Šmehilovej, expertky KDH na sociálne veci, pomoc rodinám a ľuďom so zdravotným postihnutím, ktorá sa vyjadrila, že zarábame 3-4 tisíc eur. Len zabudla povedať, že to zarobíme za kvartál a ešte z toho odvádzame nemalé odvody. Navyše zarábajúce dôchodkyne v cudzine, podotýkam, kde platíme vysoké sociálne odvody. Napriek tomu musíme daňovému úradu na Slovensku odvádzať 15% daň z rozdielu zárobku vyššieho ako 4500 eur ročne. Pýtam sa, ako je to možné? Štát sa o pracujúcich na Slovensku dostatočne nestará. Sme nútení si hľadať pracovné príležitosti za hranicami. Donesieme hotové, ťažko zarobené peniaze, minieme ich doma a ešte nám ich zdania? Aké nájsť riešenie tejto problematiky? Predovšetkým by mali dôchodcovia dostávať taký dôchodok ako inde v Európskej únii, aby si nemuseli chodiť privyrábať. Všetci občania by mali mať prácu adekvátne zaplatenú doma na Slovensku. Chlapi by mali byť schopní uživiť rodinu. Ženy by mali pracovať iba 4-5 hodín v zamestnaní, aby mali silu na domácnosť a deti. Určite by vyrastala zdravšia a psychicky silná generácia, čo by sa odzrkadlilo v celej spoločnosti. Nie nadarmo sa hovorí zdravé dieťa v rodine, zdravý občan v dedine, zdravý národ v krajine. Taký národ nezhynie. Ďakujem za zhliadnutie ďalšieho videa, za jeho zdieľanie. S láskou k ľuďom a k nášmu Slovensku. Spoločne za dôstojnejšie životné podmienky. Som Marta Taraničová. Kandidujem na listine SNS pod číslom 135.